Dnešný leg day začíname s cvikom, ktorý sa volá dosedy, alebo inak povedané squat on the box. Začínali sme s váhou 30 kg, kým sme sa dostali na pracovnú sériu so 100 kg, sme spravili 90 opakovaní. So 100 kg následovne spravíme 15 opakovaní a potom každá ďalšia zhadzovaná séria má 20 opakovaní, pričom posledná zhadzovaná séria mala 25 opakovaní. Celý tento set sérií mal asi 6 minút a kým sme sa dostali zo 100 kg na pôvodnú váhu 30 kg, sme spravili asi 180 opakovaní dosedov. Ďalší cvik, drevná širokosť kettlebellom, 4 série 20 opakovaní. Ďalší cvik, leg press, 4 série 30 až 50 opakovaní, pričom váha ostáva tá istá. Ďalší cvik, zakopávanie, 4 série 25 opakovaní. Tréningy sa menia podľa okolností a podľa slabiny cvičenca.